Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník, v poslednej kapitole dátum, na rade je level číslo 2. Mojou úlohou je tu z daného reťazca zistiť, o aký deň mesiaci ide. Je to v formáte rok, mesiac, deň, takže vlastne mám vrátiť ten posledný údaj ako číslo, takže miesto 0,1 dávam iba jednotku. Takže parametre si dám reťazec, vytvorím si novú premennú dátum, na základe toho reťazca si vytvorím datový objekt a ten datový objekt má metódu, ktorá mi umožní získať daného dátumu deň v mesiaci a meno tej metódy je getDate. No a to vrátim. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.